Dobré ránko se praje. Z Oplešivca, z Plešivca. No. Tak to tu máme, keď ráno začne svítať. Medzi tými kopcami v strede je taká dolina, teda sa ide na Štítnik. A tuto napravo, medzi tým stopom a tým domom, to je Plešivecká planina. Ďalej tu ide na Silicku, za tým rúžovým sa. A dozadu to ide k Moldave. No a tuto tie svahy tej planiny sú také príkre a takéto kamenité. Je taký dosť divý terén. Video kvákam, kvákam, vysvetlujem. A video stojí, jak som si ho vypol, neviem. Večer som si našiel taký článok, čo som písal na hore dole na Facebooku. Chcel by som vianočný dar, tak akurát ho držím v ruke. Takže by sa mala kvalita zlepšiť, aj zvuková, aj obrazová. Hlavne širokouhlý objektív, to ma najviac teší. To je úplne super.